No tu je video na varenie vajec na tvrdé, hej. Varíme vodu, dám to zovrieť, dám tu soli. Mám 3 vajcia. Čakám, kým voda zovrie. Pokračujeme ďalej za chvíľku. Mám prichystané 3 vajcia a voda už vrie, hej. Voda je na 2, nevrie veľmi rýchlo, nevrie veľmi pomaly, tak akurát. Tak to máme radi. Dáme 3 vajcia. Zapínam štart. Ideálne, keď vajcia sú aspoň hoďku predtým, ako dáš ich do vody vonku z chladničky, alebo ti potom môžu puknúť. Vidíme sa o 6 minút. Prvé vajce bude 6 minút, druhé bude 7 a tretie bude 8 minút. Dnes prikryjeme. Varíme. Máme 6 minút. Vajce dáme vonku. Jedno vajce ide von. Vajce ideálne je pekne schladiť, keď to chceme olúpať. Robím takto. Vajce 2 ide vonku. Vajce 3 ide vonku. No máme tu vajíčka. Vajíčka sú také akože do polomeké. Tu je 6 minútové, tu je 7 a tu je 8 minút. Na šalát by som varil, dajme tomu 9 minút maximálne vajce. Ako tieto nie sú až akože super na šalát, podľa mňa, lebo taký žltok je trošku akýby mäkší, ale 9 minút, keď skúsiš, to bude ideálne. 9, 10, maximálne 10, 9 bude ideál na šalát. Skúsi to doma, uvidíš. Prajem si dobrú chuť.